Dnes je 22. mája 2025. Sme v kostole v Dubovici. Tu máme inštalovanú relikviu svätej Ríty od sestier Augustiniánok v Kaši, v Taliansku, cez otcov Augustiniánov v Košiciach. Práve takto pred rokom. Dnes bude slávnosť svätej Ríty tu v kostole o 18. hodine v Dubovici a budú požehnané aj ruže svätej Ríty pre našich veriacich. Potom, po skončení slávnosti, bude nahrané video na YouTube, aby ste si mohli pozrieť aj túto slávnosť.